Tomáš, počkaj. No? Ja som sa ti chcela ospravedlniť za to, ako som na teba vybehla. Nie si ako ostatní. Nie, to ty mne prepáč, to ja som rýchlo vybehol, bez opýtania. Tak to by bolo blbšie, keby si si pýtal povolenie. Ale na budúce si predtým prosím ťa nedávaj cibulu. O 10:08. Ideme? Dnes nemusíš ísť za mnou. Teda, ak nie si chorý. Nie som.